Vážení priatelia, radi by sme vám odprezentovali ďalšieho slovenského medailového olympionika. Je to holub pána Búca, Petra plus Štefana, ktorý obsadil v celkovom rankingu starých holubov krásne tretie miesto. Takže je to nádherný modrý špicový holub, strakatý na hlave, tepaný, nádherný číslo kružku. To je 18.029.0.029.08, číslo kružku, teda číslo holuba 65. Pozrieme si chrbátik tohto holuba. Perfektný krídlo. Takto. Krídlo. Áno, jedno, druhé. No, samozrejme už mal dneska 5 posudzovateľov v rukách, takže už to je trošku nervózny. Viem, že tento holub má veľmi pekný spodok a hlavne tento holub má veľmi mekučké perie. Takže páni Štefan a Peter Búc, ešte raz veľmi vám gratulujeme. A myslím, že tento holub tiež už reprezentoval Slovensko ako mláďa na európskej výstave alebo na celoštátnej výstave. Áno, vlastne to je 2018, tak myslím, že to bola olympiáda alebo európska výstava. Takže gratulujeme a prajeme všetko dobre, veľa zdaru v ďalšom snažení. No, to sú staré holuby. Tu sú staré holubice. Viem, že tie mali zhodné počty bodov. No a čo sa týka mladých holubov, tam boli vlastne Nemecko, Česká republika, Polsko a holubíc Polsko, Česká republika, Česká republika. Takže všetko dobré, dovidenia, vidíme sa v Oradeji v Rumunsku v auguste 2022 s tým, že poradie v kategórii štandard je už rozhodnuté. Dovidenia.